Treba meniť autobatériu každé 4 roky? Dá sa vybitá batéria ešte nabiť? Je zima pre batériu najhoršia? Spolu s odborníkmi z firmy Autobaterky SRO sa pozrieme na ďalších 5 najčastejších mýtov. V predajniach firmy Autobaterky SRO sa často stretávajú s ľuďmi, ktorí si chcú batériu preventívne vymeniť po 4 rokoch. Dnešné kvalitné batérie s modernou konštrukciou môžu pri správnej údržbe vydržať 8 až 10 rokov. Toto však neplatí pri dlhších cestách do zahraničia. V takomto prípade dáva preventívna výmena batérie zmysel, hlavne ak je batéria staršia ako 4 roky. Môže vám to ušetriť nepríjemnosti v podobe vozidla, ktoré nenaštartuje, alebo hľadanie novej batérie v neznámom prostredí. Ak batéria nie je dlhodobo ponechaná vo vybitom stave, so správnou nabíjačkou ju bez problémov obnovíte. V prípade, že ponecháme batériu dlhodobo vo vybitom stave, sulfatácia a ostatné neželané chemické procesy sa postarajú o to, že už aj po nabití nebude funkčná. Sulfatácia sa do istej miery dá zvrátiť tzv. Desulfatačnou nabíjačkou. Pred niekoľkými rokmi začali veľké obchodné reťazce predávať lacné autonabíjačky. Vo firme Autobaterky SRO sa ich preto rozhodli otestovať. Všetky druhy týchto nabíjačiek sme si zakúpili a následným testovaním sme prišli k záveru, že pravdepodobne z dôvodu prehnanej bezpečnosti tieto nabíjačky prestávajú nabíjať presne v momente, keď reálne začína nabíjanie batérie, to jest, keď batéria začína plynovať. Výsledok je taký, že takto dobitá batéria ukáže na svorkách dobré napätie, ale hustota elektrolytu zostane nezmenená. To znamená, že batéria je nabitá len povrchovo a po 10 až 15 štartoch je opäť na tom istom ako pred pokusom o nabitie, čiže vybitá. Väčšina ľudí si myslí, že to, čo najviac škodí batérii, je zima. Pravda ale je, že ak je batéria plne nabitá a v dobrej kondícii, zima jej neuškodí. Prečo potom býva problém s ranným štartom motora v zime? Počas leta je pod kapotou vozidla vysoká teplota, vďaka ktorej v batérii prebiehajú chemické procesy omnoho rýchlejšie. Okrem iného aj tzv. Samovybíjanie. Taktiež počas chladných zimných rán sú mazivá a celé motorové ústrojenstvo stuhnuté. Z tohto dôvodu potrebujeme na naštartovanie motora omnoho viac energie. Toto v kombinácii s letným obdobím spôsobí, že vozidlo nám nenaštartuje. Riešením je pravidelná kontrola a prípadné dobitie batérie. Viacero ľudí počas zimnej odstávky motorku či kosačku preštartuje s domnienkou, že pomáha batérii. V skutočnosti ale naštartovanie bez následnej jazdy batériu len hlbšie vybíja. Aký je správny postup počas zazimovania? Batériu odpojíme, prípadne demontujeme zo stroja a uskladníme niekde, kde je ideálne 12 až 15 stupňov Celzia. Batériu pravidelne kontrolujeme a meriame jej napätie. Ak spozorujeme pokles napätia pod 12,5 V, batériu dobijeme. Ďalšia možnosť je mať batériu trvalo pripojenú k tzv. Udržiavacej nabíjačke, ktorá automaticky batériu kontroluje a v prípade potreby ju dobíja. Udržiavaciu i desulfatačnú nabíjačku, ako aj široký výber akumulátorov a príslušenstva nájdete v predajniach firmy Autobaterky SRO v Trnave, Bratislave a Nitre.